Ďakujem veľmi pekne za slovo. Hlásim sa z štadiónu Tatranu Prešov, kde o malú chvíľočku vypukne východniarske derby Tatran Prešov versus FC Košice. Tento diel je veľmi špeciálny, nakoľko tento zápas sa odohráva 14.2., čo je Valentín. A preto by som minútkou ticha chcel povzbudiť každého jedného hrdinu, ktorý tu stojí za mojím chrbtom a povzbudzuje Tatran alebo Košice, namiesto toho, aby ležal doma na sedačke so svojou milovanou priateľkou, frajerkou, milenkou alebo ženou. Ste frajeri. Toto bola minútka ticha pre každého jedného, ktorý uprednostnil futbalový zápas pred svojou drahou, a teda odovzdávam slovo do štúdia a my sa ideme pozrieť na zubok k tomuto východniarskému derby. Hovorí sa, to nie je žiadna novinka, to je reálny fakt, že Prešov držia brutálni fanúšici. Je zima, minus 84 stupňov a proste je tam plná tribúna ľudí. Keď mali väčší štadión, bude ich tu milión. Počujem až sem, ideme si to vychutnať, je to krásna sila derby, so let's go! Tak sa správa proste hrdý majiteľ klubu. Toto je výsledok proste tvrdej driny, mojej. Zatiaľ je to v pohode, len pozor na tých domácich, dobre? Je tam nejaká pyrotechnika, tak bacha. Vážení, my sa vám ozývame z počasového štúdia Tatran Prešov versus FC Košice. Mal tu byť pri mňa aj Kvetka Horvátová, neviem kam odbehla. Každopádne prvý počas bol tak divoký, ako mala byť vaša valentínska noc. Ak to tak nebude, mi to ľúto, vymente partnera. Každopádne, 9. minúta, červená karta, 13. minúta, gól na 0-1, 0-2, 0-3. Áno, to je prvý polčas. Košice vyhrávali 3-0, zvrtlo sa to, dostali kontakty, gól na 3-1. Som veľmi zvedavý, ako sa Tatran Prešov postaví a vzoprie nepriazni osudu. Čaká nás druhý polčas, poďme sa nám spoločne pozrieť. Dúfam, že bude ešte divokejší, ako bol ten prvý. Kvetka, ďakujem za slovo do pozápasového štúdia. Tak, konečný výsledok 1-4 hovorí za veľmi veľký priebeh celého zápasu. Už po 5 minútach druhého polčasu Košice navýšili svoj náskok o 3 góly a viac menej bolo rozhodnuté. Oba týmy hnali dopredu svoje fankluby, atmosféra bola výborná, dokonca som niekde započul, že už sa látajú vonku. Takže všetko, čo mal futbalový zápas ponúknuť, aj ponúkol. Ešte by som chcel povedať jednu vec. Vážení diváci, na tom zápase bola obrovská účasť. Je deň Svätého Valentína, deň záľubených. A to znamená, že nie jedného muža, ktorý tu bol na štadióne, čaká doma nervózna a nasratá žena. Páni, toto je pre vás. Sme v tom spolu. Ste hrdinovia a zvládnite to. My sa vidíme na ďalšom zápase, na ktorý nás Nike vyšle, ešte stále neviem. Ale vidíme sa tam spoločne. Super, mohol tam akorát teraz tento vkočiť do